Dobrý deň a vitajte pri počúvaní Bankwatch podcastu. Ja som Lenka Julčíková a dnes privítame projektového manažera z Partizánskeho, pána Mateja Fabšíka. V tejto epizóde sa budeme venovať možnostiam udržateľného rozvoja centrálneho zásobovania teplom na Slovensku a špecificky jednému ambicioznému mestskému projektu. Tak Maťo, ahoj. Dobrý deň všetkým, ahoj. Takže budeme hovoriť o dekarbonizácii vykurovania. To je taký, až by som povedala, strašidelný termín, ktorý ľuďom veľa nepovie. Prosím ťa, vedel by si ho priblížiť tak, aby tomu poslucháči porozumeli a dokonca, aby ich táto téma začala aj baviť? Neviem, no tak ja by som povedal, že zdravé a udržateľné. To sú také dve veci, lebo všetci si pamätáme, keď do toho vhúpnem, hneď do tohto problému, všetci si pamätáme nedávne krízy, ktoré tu boli, ktoré vlastne dneska máme tiež, takisto máme takú akože fosílnu krízu, keď nemáme poriadne alebo za normálne ceny ropu a tým pádom benzín a naftu do našich aut a potom aj ďalšie produkty. To isté si pamätáme z roku 2022, keď bol problém s plynom, ktorý bol extrémne drahý. A tieto krízy nám ukazujú, že naše systémy sú také málo odolné a vieme ich spraviť o mnoho odolnejšie voči takýmto výkyvom. Čiže tá dekarbonizácia je očistenie toho systému z pohľadu nejakej enviro stránky, ale zároveň ruka v ruke ide s tým, že prináša nové možnosti, ako urobiť ten systém aj stabilnejším. Pretože vždy, keď sa bavíme o dekarbonizácii, tak sa bavíme aj o tom, že ten systém stávame multizdrojovo, to znamená, že už sme trochu poučení pri tom pohľade na tie systémy a nechceme, aby to záležalo všetko od jedného druhu paliva alebo od jedného rozhodnutia niekoho niekde na svete. Takže chceme tým, že dekarbonizujeme, chceme stavať systémy, ktoré sú odolné a ktoré sú predpovedateľné aj pre odberateľov napríklad na dlhé roky dopredu. No keď sa o tom s ľuďmi rozprávam, oni sa ma spýtajú vždy, ale čo? Čo namiesto plynu? Čo by si im odpovedal? Teplo okolo nás napríklad. Že to je taká veľmi všeobecná formula, málo kto nerozumie, ale teplo okolo nás je vlastne, že všade je teplo. Aj keď máš -5 niekde, aj to je teplo, ktoré sa dá zužitkovať, pretože príchodom, tak ako postupuje čas, tak síce tepelné čerpadlo ako technológia je hrozne stará technológia, ale bola to taká ťažkopadná technológia, možno častokrát drahá technológia a dnes je pomerne značne rozšírená, tým pádom je už odskúšaná, je ľahko prevádzkovateľná, je dostupná, aj cenovo dostupná a táto technológia umožňuje, že zoberieš nejakú teplotu nejakého prostredia, napríklad zoberieš nejakú vodu o teplote 20 stupňov, čo sa nachádza bežne okolo nás, pustíš ju cez tepelné čerpadlo a na druhej strane dokážeš vyprodukovať vodu napríklad o teplote 50-60 stupňov. A to už ti úplne v pohode stačí na vykurovanie svojej domácnosti, keď to pustíš do radiátora, alebo na osprchovanie sa, to ti stačí aj 40 stupňová voda. Čiže táto technológia, ktorá nebola príliš používaná, sa dnes stáva taká hojne užívanou a stáva sa aj takou akceptovanou vďaka tomu, že už nie je príliš drahá a je jednoduchá alebo jednoduchšia na obsluhu. Takže práve vďaka teplným čerpadlám môžeme využívať teplo okolo nás. Potom máme samozrejme rôzne formy toho tepla okolo nás. Môžeme používať vzduch, ten je okolo nás. Môžeme používať vodu, tú, ktorú vidíme, a teda je na povrchu. Dajme tomu voda v rieke, to je taká, že dajme tomu prírodná, čistá voda, ale môžeme používať aj vodu, ktorá už raz v styku alebo niekoľkokrát v styku s človekom bola, a to je napríklad odpadová voda. To je takisto proste obrovský zdroj energie, lebo predstav si, že keď tečie z tých panelákov tá voda, tak je tam studená voda, ale je tam aj veľká zložka tej teplej vody. Ľudia, riady, umývačky, práčky, sprchy. Čiže tá voda, ktorá vyteká z tých panelákov, má napríklad častokrát aj 20 stupňov. A to už je naozaj niečo, na čo by sme nemali zabúdať pri plánovaní modernej energetiky. A ukazuje sa vo svete aj v Európe, že má to zmysel, pretože vďaka tým teplným čerpadlám, keď tam pridáš v úvodzovkách ešte trochu elektrickej energie, tak dokážeš napríklad z jednej jednotky elektrickej energie urobiť 3, 4, 5 jednotiek tepla.
to už sa naozaj bavíme o redukcii nákladov, nielen o nejakom fantazírovaní o moderných alebo obnoviteľných zdrojoch, ale to je naozaj aj, že využívame odpadové teplo alebo teplo okolia a zároveň redukujeme náklady. A ešte posledná zložka, aby som nechal aj teba teda, aby som ti nechal priestor položiť nejakú ďalšiu otázku. Sa nadýchujem, ale nič, počkám. Tak ešte tu máme aj také, čo nevidíme a je to pod zemou. A to je v podstate geotermálne teplo. A tam väčšinová predstava je taká, že to teplo z podzemia musí byť gejzír ako na Islande a musí byť strašne horúci. No ale práve vďaka tým teplným čerpadlám, čo už sa opakujem, stačí nám aj geotermálne teplo 20, 30, 40 stupňové a vieme si s ním poradiť pre napríklad vykurovanie alebo prípravu teplej vody v takýchto mestách, napríklad ako je Partizánske. A môžeme teda povedať, že dekarbonizácia je v podstate odklon od spaľovania? Určite áno. Tieto technológie vlastne vôbec nie sú založené na spaľovaní, hlavne teda technológie teplných čerpadiel. Keď do toho pripočítame ešte napríklad možnosti využívania solárnej energie formou fotovoltaických článkov, výrobu vlastnej energie, to je ďalší proces, ktorý vynecháva spaľovanie. Takže určite áno. No a potom síce medzi obnoviteľné zdroje sa ráta, ale je tu ešte biomasa, s ktorou takisto v nejakom prechodnom období počítame v Partizánskom. Je to síce proces, pri ktorom sa spaľuje drevo, ale treba sa na to pozerať možno z takých dvoch uhlov. Či to drevo muselo byť spálené, alebo nemuselo, alebo či má nejaké iné druhotné využitie. A vo všeobecnosti platí, že ak používame drevo, ktoré je z nejakého dobrého zdroja, nemusel kvôli nemu v úvodzovkách padnúť nejaký zdravý les, ale je to nejaké možno odpadové drevo, nejaká hmota, ktorá sa prirodzene tvorí v tom lese, tak môžeme povedať, že aj naozaj šťastie aj tá biomasa je obnoviteľný zdroj, hoď je to teda zdroj, ktorý je závislý od spaľovacieho procesu. Áno. No dotkol si sa toho Partizánskeho, tak poďme teda na to. Aký je tam teda dlhodobý plán? Aké sú plány v nejakom dlhodobom horizonte? Tak najdôležitejšie je asi to, že na Slovensku máme dva druhy takých teplárenských systémov. Jedni sú privátne vlastnené a druhé sú vlastnené mestom. No a tu je veľký predpoklad. V Partizánskom je taká prvá podmienka splnená a to je, alebo bola splnená, prečo sme sa začali vôbec zaoberať tou myšlienkou, pretože Partizánske vlastní svoj vlastný systém a zároveň je ochotné niečo s tým systémom robiť a tí ľudia, ktorí sú v meste, ktorí sa starajú o ten systém, si uvedomujú, že ten systém nevydrží na najbližšie dekády dopredu, musia zákonite spraviť nejakú vec. A je veľmi pozitívne, že viacero ľudí z mesta chce urobiť tú najlepšiu vec, tú najlepšie rozhodnutie. No a tak prijali v podstate aj nejaký náš zásah, pomoc a nejaké to nakupnutie do tohoto procesu prijali a aj vďaka nejakému takému proaktívnemu prístupu sme mohli začať s plánovaním naozaj s komplexným plánovaním tej rekonštrukcie, lebo hneď na začiatku procesu bolo veľmi dôležité, že sme sa uzhodli všetci, že budujeme nejaký projekt alebo systém, ktorý bude slúžiť nie najbližšie, volebné obdobie, čo častokrát býva, samozrejme, aj v týchto mestách, ale bude fungovať najbližšie dekády dopredu ako moderný systém, bude rozširovateľný a bude spĺňať také najmodernejšie požiadavky z pohľadu energetických systémov. A tento proces prebieha... Povedz o tých požiadavkách veľmi v krátkosti. Čo toto teda znamená? Čo chceme budovať? Ako som spomenul, ten systém, alebo teda vo všeobecnosti staré systémy vykurovania používali vysokú teplotu, používali staré technológie a častokrát aj vplyvom klimatickej zmeny, aj vplyvom zateplovania nie je potrebné používať takúto vysokú teplotu v sieti. Vysoká teplota navyše spôsobuje veľké straty. Čiže prirodzenou snahou každého systému je umožniť znížiť teplotu na minimum. To znamená okolo, dajme tomu, 65-70 stupňov. A vtedy hovoríme o 4. generácii vykurovacieho systému. A práve do takéhoto systému sa dá potom aplikovať alebo pripojiť aj napríklad aj sa tu dá pripojiť technológia tých teplných čerpadiel a ďalšie technológie, napríklad nejaké solárne, fotovoltaické ohrevy a podobne, ktoré vyžadujú, aby ten systém už bol nejaký vyregulovaný a aby nepracoval s veľmi vysokými teplotami. Takže ten náš fokus je jednak znížiť tú teplotu dostatočne a zároveň práve, čo som spomínal,
na trhu a celkovo v energetike bola obrovská závislosť, alebo bolo obrovské presvedčenie, že všetko je stabilné. Avšak aj moderný trh s elektrikou, aj s plynom, aj s ďalšími komunitami ukazuje, že trh je veľmi flexibilný a veľmi sa mení v čase, dokonca už na 15-minútovej báze. A preto je každý systém, ktorý dnes v energetike funguje, musí byť flexibilný. Takže ten druhý predpoklad je, že teda ten systém bude flexibilný a bude schopný vyrábať teplo vtedy, keď je to potrebné, nie vtedy, keď si ho niekto žiada. Alebo teda vtedy, keď je to najlacnejšie a najvýhodnejšie, nie vtedy, keď niekto povie, že teraz sa chcem osprchovať. A práve od toho sme tu my, aby sme navrhli takýto flexibilný systém s využitím všetkého, čo moderná energetika ponúka. A práve tá flexibilita je možno takým kľúčovým prvkom a tá sa nezaobíde bez dobrého úložiska tepla, teda nejakého, povieme... Akumulácia, alebo je to taká, akože keď to chce človek predstaviť, je to baterka proste na teplú vodu, ktorá sa naplní teplou vodou a keď je zase... Je to boiler. Hej? Je to boiler, akurát je obrovský, má napríklad že 500 alebo 1000 kubíkov, takže naozaj obrovská nádoba, kde sa počas výhodnej tarify, výhodného obdobia vyrobí teplo, tam sa uskladní a potom, keď je treba, tak sa vlastne pustí ku svojim odberateľom. To znamená, odberatelia môžu dostať teplo vyrobené v lacnejšej fáze, teda dostanú lacnejšie teplo a oni vôbec nepoznajú žiadne negatíva toho systému. Oni, keď pustia teplú vodu, tak im ide teplá voda. Vtedy, keď si pustia radiátor, ide im radiátor. Ale všetko sa deje na našej strane. Čiže my nezaťažujeme ako keby odberateľa tým, čo sa deje pri tom plánovaní. My im chceme zabezpečiť lepší komfort, ako majú dnes, rýchlejší nábeh teplej vody, rýchlejší nábeh vykurovania, flexibilitu, lepšiu cenu, stabilitu. A na druhej strane je za tým ale zase strašne obrovský kopec roboty, pretože ten systém naozaj, ak má byť flexibilný a ak má byť nejako smart riadený, tak ten návrh už od počiatku musí byť prepracovaný dostatočne, musí byť prepočítaný a hlavne musí byť spravený. Nedá sa vychádzať, alebo nedá sa urobiť univerzálny návrh pre každé jedno, pre hociaké mesto, ale tým, že každé mesto má nejakú špecifickú skladbu odberateľov, špecifickú ponuku zdrojov alebo možností, ktoré sa dajú využívať v tom meste, tak veľmi dôležité je urobiť na začiatku mapovanie situácie. Aby sme aj my ako navrhovatelia alebo tí ľudia, ktorí chcú dať tomu nejakú víziu, aby vedeli, s čím môžu a nemôžu pracovať. A to je takisto, nie je to iba o tých zdrojoch, takých by som povedal, energetických, ale je to aj o ľudských zdrojoch. Musí každý človek alebo každá entita, ktorá chce urobiť veľký zásah, si musí dobre premyslieť, s kým to bude robiť, aký bude mať tým a kto bude ten, ktorý to bude proste nejakým spôsobom lídovať a dovedie do úspešného konca. Takže treba urobiť celkový mapping a potom sa posunúť z 0. do 1. fázy. Absolútne súhlasím. Poďme ale povedať si aj o tom, že slovenské samosprávy sú finančne katastrofálne podvyživené. Partizánske na druhej strane je mestom druhým najväčším dokonca tzv. Transformovaného regiónu, takže je oprávnené čerpať fond na správu na transformáciu. Ako tam vidíš situáciu? To sa teraz pýtam tak opatrnícky a potichúčku, pretože sama o tej situácii viem, ale možno keby si to prosím spomenul 2 vetami. Poviem to úplne jednoducho. Vadí nám byrokracia na strane štátu, ktorú keby sme vedeli eliminovať, o mnoho ľahšie by sa nám dýchalo práve preto, čo sa spomenula, že máme k dispozícii prostriedky napríklad z Fondu na spravodlivú transformáciu, kde ako príklad uvediem, že Partizánske sa uchádza v jednej výzve o 2 projekty a na vyhodnotenie čakáme viac ako 15 mesiacov. Takže byrokracia na strane štátu naozaj zabíja niektoré procesy. A takisto extrémna, alebo chýbajúca možno nejaká reforma samosprávy a tým chýbajúce financie na poli samospráv. Je to fakt, že naše samosprávy sú podvyživené. A v porovnaní so susednými krajinami ako Poľsko, Česko máme ďaleko zaostávame, na rozvoj nám neostávajú peniaze a častokrát ani nevieme zaplatiť tie odborné kapacity a prípravu projektov v
takej kvalite, ako by si tá Ako veľmi potrebujeme. zložitá energetická, tá moderná energetika vyžadovala. Lebo naozaj, ak dnes hovoríme o tom, že chceme systém lepšie fungujúci, tak musíme venovať patričnú prípravu aj tej projektovej fáze a to naozaj stojí nemalé peniaze a na to v podstate neexistujú žiadne podporné schémy alebo nejaké nenávratné finančné mechanizmy, takže je to veľký problém. Podfinancovanosť samospráv na Slovensku je obrovský problém. No v každom prípade Partizánske našlo tú odvahu a pustilo sa, minimálne má pripravený plán tej samotnej transformácie. Stálo to teda ale samozrejme veľa času a úsilia. V Partizánskom sme už 3 roky. Povedz mi prosím ťa, ty, čo bol pre teba taký bod zlomu, že kedy si vlastne porozumel, že v Partizánskom sa naozaj môže začať transformácia systému realizovať, nielen o nej hovoriť vo všeobecnej rovine, ale naozaj, že pristúpime už ku konkrétnym ku konkrétnej realizácii. To bol asi ten koniec roku 2024, kedy sme pracovali na viacerých projektoch. Ako sme sa rozprávali s tou samosprávou, s mestom, tak bola ochota ísť do najrôznejších projektov, o ktorých oni vedeli, že budú obnášať kopec roboty a na základe tých výsledkov budú musieť urobiť nejaké rozhodnutia. Jedným z ukončených projektov, niektoré projekty ostali takzvané v šuflíku, napríklad pokúšali sme sa robiť pomerne zložitú žiadosť na projekt v Connecting Europe Facility, v programe, s ktorým má málo kto skúsenosti na Slovensku, ale išli sme do toho a vyskúšali sme si, aké je to rozprávať o tom, čo chceme v budúcnosti s týmto systémom a zadefinovali sme si možno nejakú takú realistickú predstavu, že čo chceme dosiahnuť. Aj keď sme ju nemali potvrdenú ako nejakú výrazne správnu, ale už sme o nej rozprávali a začali sme sa s ňou stotožňovať. Rovnako tiež mesto sa začalo, ako predstavitelia mesta sa začali s ňou stotožňovať, že aha, tu sa niečo bude diať a začali ju prijímať za svoje. V tom istom čase sa rozbehli žiadosti, ktoré som spomínal, to sú žiadosti na Fond na spravodlivú transformáciu, kde chceme pomocou, alebo teda za asistencie s líderstvom výskumných inštitúcií, ako je univerzita alebo štátny geologický ústav, a naozaj vyskúmať čo najlepšie spôsoby využitia danej geotermálnej energie v meste, lebo tam máme existujúci geotermálny vrt. A zároveň chceme s pomocou Žilinskej univerzity vyskúmať ideálny spôsob využívania odpadového tepla z čistiarne odpadových vôd v takto stredne veľkom meste, nazvime to tak. Čiže toto boli ďalšie veci, kde sme reálne museli deklarovať našu ochotu, snahu ísť do procesu, ktorý bude, alebo ísť do skúmania procesov, ktoré budú súčasťou budúceho systému. A v tom čase takisto sme úspešne ako jedni z mála požiadali o technickú asistenciu z Európskej investičnej banky, kde sme vedeli, že výsledkom bude celá štúdia uskutočniteľnosti takéhoto projektu a vedeli sme, že tam bude niečo, z čoho nám budú plynúť záväzky a vtedy podľa mňa aj predstavitelia mesta pochopili, že už nebude cesta späť, pretože v úvodzovkách zobrať takú veľkú a potrebnú pomoc od investičnej banky a potom ten projekt hodiť do šuflíka alebo prestať sa ním zaoberať nejako veľmi silno, že iba tak nejako hodiť do stratená, asi by to bola obrovská hanba. Čiže vtedy si uvedomili, že vtedy si uvedomili, že sú tu možnosti, ako si vieme pomôcť, sú tu obrovské príležitosti, ale máme tu nejaký záväzok, lebo už ideme do toho a môžeme utržiť hanbu a už musíme na tom pracovať. A s tým sú spojené ďalšie iné podkroky, ktoré musíme dennodenne akoby v Partizánskom podnikať alebo rozhodovať sa o nich. Ja využijem tú metaforu, že už nie je cesty späť a takto by som aj pomaličky ukončila náš rozhovor. Ja verím ešte, že Partizánske bude môcť aj prešliapať cestu ostatným malým samosprávam, ktoré nájdu odvahu, nájdu ambície robiť niečo so svojím centrálnym zásobovaním teplom. Takže ja ešte vidím mesto aj v tejto roli toho otvárača dverí, povedzme. Určite áno. Tam si treba uvedomiť, že v tej energetike sa nekopírujú konkrétne technológie, ale kopíruje sa metóda, ktorou sa
nejaká rekonštrukcia robiť. Vďaka tomu, že my sme si odskúšali nejaké metódy, o ktorých si myslím, že väčšina z nich bola pomerne dobrá a boli dobré výsledky, tak myslím si, že vďaka tomu, že máme za sebou tú cestu s rôznymi, nejakú formu metódy budeme vedieť odporučiť ďalším samosprávam. A to znamená, že tie samosprávy budú vďaka tomu vedieť preskočiť nejakú časť prípravy alebo rozmýšľania o tom svojom projekte, pretože nebudú mať pred sebou to hluché obdobie, možno keď budú tápať, že čo so svojím systémom. A to je vďaka tomu, že im poskytneme metódu, ako sa čo najrýchlejšie dopracovať k nejakým výsledkom, ktoré potom budú viesť k odporúčeniu technických riešení už. Pretože každé mesto, ako som spomínal, má iné technické riešenia, iné technické východiska, ale tá metóda, ako zistiť, čo je potrebné v danom meste, je v podstate rovnaká naprieč Európou. Univerzálna. Dobre, Matej, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem za pozvanie.